Krásny deň, ja vás vítam na dnešnom vysielaní. V rámci tohto vysielania som si pozval hostia, a veľmi vzácneho hostia, a týmto hostom je Zuzka Pogranová, takže ahoj Zuzka. Ahoj, ďakujem za pozvanie. No a Zuzka je človek, ktorého si veľmi vážim preto čo robí, lebo robí veľkú osvetu k tomu, ako používať Excel a učí to trošku iným spôsobom ako väčšina ľudí. A stojí za projektom Excelujte s Excelom. No a okrem toho, že Zuzka robí skvelú prácu s Excelom, tak okrem toho je to aj úspešná online podnikateľka, ale nie len online podnikateľka, ale aj podnikateľka. No a ja som si ju sem zavolal práve preto, lebo je veľmi dobrá v kampaňach. Takže Zuzka, na začiatok možno ešte povedz pár vecí o sebe, že kto si, čo si, a potom môžeme ísť na tému práve tohto rozhovoru. Dobre, ďakujem Martin, takže ešte raz ďakujem za pozvanie a prajem všetkým pekný deň, pekný večer. Čo sa týka mňa, tak pracujem ako lektorka a konzultantka Excelu a ako správne Martin povedal, snažím sa to robiť inak, čiže nielen učím ľudí, že toto odklikáte takto a takto urobíte, ale sa snažím, aby tomu rozumeli, čiže nejakým spôsobom snažím vysvetliť, aby chápali, ako Excel premýšľa a od toho potom jednoduchšie alebo aj intuitívnejšie možno vedeli používať v praxi. Super. Kde ťa nájdu, keby chceli od tebe viacej informácií alebo naučiť sa robiť s Excelom? Takže buď teda moja webová stránka zuzanapogranová.sk, alebo ako si aj povedal v rámci projektu Excelujme s Excelom na Facebooku. Takže takto presne sa volá stránka Facebooka. Super. Tak poďme teraz na predajné kampane. Zuzka, ja už som hovoril, že ty vo svojom biznise používaš vlastne predajné kampane. A čo je dôvod, prečo si práve začala robiť s kampaňami? Tak asi taký ten základný dôvod máme asi všetci podnikatelia, a to sú financie. Nebudeme si klamať, lebo každý do práce, či už chodí alebo podniká, to je základ, lebo všetci musíme tie účty platiť a z niečoho žiť. Takže to je ten prvý dôvod a tie kampane naozaj tie financie dokážu priniesť vo veľa väčšej miere, ako keď ich človek nerobí. A druhý dôvod je, že ma to baví. Je to zaujímavé, keď to človek vie robiť, tak je to také hranie sa niekedy, premýšľanie, stratégie, jedno s druhým a tá komunikácia s ľuďmi. Čiže je tam pospejaných veľa takých aspektov, ktoré ma bavia a tešia a to je tiež jeden z dôvodov, pre ktoré to robím, lebo keby ma to nebavilo, tak by sa mi asi do toho veľmi aj nechcela, hľadala by som nejaké iné cesty. Hej, ja učím väčšinou také 3 základné kampane a to je lenivá kampaň, potom druhé je to webinárová kampaň a potom kampaň trojdňovka. To sú také základné, okrem toho existujú aj ďalšie, ale je to, keď človek ovládne, tak v podstate má nástroje na to, aby dokázal slušne zarábať. Ktoré druhy kampani ty používaš u seba vo svojom podnikaní? Používam práve tie dve, čo si spomínal, tie prvé dve, lenivú a webinárovú. Trojdňovku som ešte nerobila, aj keď ma to láka, lebo keď som videla aj u teba, že je to zase iný štýl, je to tiež zaujímavé, ale teraz som používala lenivku a webinárovú. Hej, super. No ako ti fungujú? Jedna lepšie, druhá horšie. A pravdou je, že tá webinárová trošku horšia, ale tá lenivá aj ma viacej baví, aj trošku viac už do nej vidím na základe teda tvojich nejakých odporúčaní a rád, takže tu viem robiť lepšie a možno aj preto ma viac baví, lebo už som nej tak viac doma. Takže tu aj častejšie využívam teda. Na tú webinárovú sa ešte musíme pozrieť. No, a to máme v ďalších cieľoch. Áno, teším sa. No a poďme sa baviť trošku viac o tých lenivých kampaniach. Ty si povedala, že ťa bavia tie lenivé kampane aj že ich viacej využívaš. A čo je možno dôvod, prečo práve tie lenivé kampane? U mňa je to asi aj možno preto som sa viac zamerala na tie, lebo začala som v podstate aj v minulosti, som robila aj webinárovú, aj lenivú, ale viac ma teda ťahali tie lenivé z toho dôvodu, že dosť fungujem ešte offline. A veľa času trávim u klientov alebo konzultáciami, či už priamo u nich, ale hoci kde vo firmách po Slovensku alebo onlineovo, ako cez Zoom alebo Teams a podobne. Čiže veľa času investujem práve do tej priamej konzultácie s tými klientami alebo školeniami a tým pádom mi nezostáva nejako veľa času na niečo, čo je možno náročnejšie na prípravu. Takže som sa viac zamerala na tie lenivé kampane.
a sú naozaj jednoduchšie, čo sa týka prípravy, čo sa týka náročnosti na čas, takže asi preto som sa viac zamerala na tieto. A ty si už aj predtým, než si vstúpila ku mne do mentoringu, robila niečo ako lenivé kampane. V čom je možno také, že sú tieto moje lenivé kampane iné oproti tomu, čo si robila predtým? Tvoje lenivé kampane sú iné v tom, že možno to poviem inak, že ja som ich robila aj predtým štýlom, že nejakých niekoľko mailov, áno, aby som teda, ale tak tým, čo nás sledujú, asi vedia, čo sú lenivé kampane, to v podstate, že niekoľko mailov alebo príspevkov na Facebooku som využívala, robila som vlastne rôzne systémy, že buď som použila teda len tú mailovú kampaň, alebo len Facebookov, alebo som to skombinovala. A vždy to bolo štýlom, že dobre, 3-4 maily, 5, niečo, pošlem, informujem, takýto a takýto produkt a hotovo. Že nemalo to nejakú ako štruktúru, nejakú to malo, myslel som si, že asi takto je to fajn, no ale potom, keď si do toho začala ty zasávať, tak som zistila, že až tak fajn to nebolo. Čiže tie tvoje lenivé kampane majú takú väčšiu hlavu a petu, aj vďaka šablónám, ktoré si nám dala k dispozícii, to bolo celé také ucelenejšie a začalo mi to dávať zmysel a videla som, že to nie je len o tom, že ja tých ľudí informujem o niečom, že teraz akože mám takúto nejakú kampaň, alebo teraz sa niečo predáva, je to nejako časovo obmedzené, že zrovna teraz niečo máme, ale že naozaj treba nad tým premýšľať a to pozadie celé nejako vyskladať a práve toto je to, v čom sú tie tvoje lenivé kampane iné ako tie, ktoré som robila dovtedy. Takže vlastne nejakým systémom a premyslením toho, ako to celé robí. Áno, že každý ten mail, každý ten príspevok má mať nejaký svoj cieľ. Nemá to byť len teda, že ok, však niečo napíšem, pošlem, ale aby to malo nejakú tú vypovedaciu schopnosť pre toho človeka, ktorý ten mail číta a aby ho to viedlo nejakým jedným smerom. Nekombinovať, lebo to som robila takú jednu veľkú chybu, že som sa do každého mailu snažila dať všetko. A to práve ty si vravel, že nie, že ten jeden cieľ si dať a ten mail by mal zameraný na niečo konkrétne, takže to som začala robiť a je to poznať. A ja som s tým spokojnejšia, nielen, že tie výsledky prichádzajú, ale ja som s tým spokojnejšia, že naozaj v tom vidím ten zmysel a že má to tú štruktúru a ľahšie sa mi potom tvoria tie lenivky. Hej. A aké výsledky ti to prinieslo? Napríklad posledná, teraz bola akurát január, február, tam som robila lenivú kampaň, myslím, že to bolo 5 dní. Poslala som nejakých 6 mailov asi, 5-6 plus minus a bolo približne nejakých 10-11 tisíc asi. A to bola čisto mailová kampaň. To som ani nerobila príspevky na Facebooku, čisto len na databázu. Znám sa, že vtedy som aj chcela aj na Facebooku, ale som si povedala, že vyskúšam to len do databázy, či to bolo aj také trošičku testovanie vtedy. A nebola si náhodou vtedy aj chorá, tuším ešte? Áno, vidíš, áno. Nebol ten dôvod náhodou? Áno, ešte aj chorá som bola, čiže áno, takže tam som to ešte viacej, nechcem povedať, že zlenivela, ale tam energia nebola ani byť lenivá, nie to ešte niečo ďalšie tvoriť. A čo možno pripisuješ ten úspech, že to tak vystrelilo? No práve asi tomu, čo som spomínala aj predtým, že to malo nejakú hlavu a petu. Čiže aj keď ľudia si čítali tie maily, tak im tam vlastne tá jedna vec nejako rezonovala, že ich sa v tom nestrácali. Ako keď dostali predtým odo mňa nejaké maily a v každom bolo toho veľa a teraz ten človek možno sa strátil už polke mailu, možno ani nedočítal. Takže tá štruktúra, nejaké to plánovanie, aby tie maily sa navzájom aj podporovali trošku, že aby to nebolo len o tom, že ide nejaká sekvencia mailov za sebou. Zuzka, teraz mi napadla jedna otázka, že keďže teraz si hovorila, že si poslala za 5 dní 6 e-mailov, tuším, tak nejako, ale také nejaké číslo, že to je, možno je to trošku viac e-mailov, nech je človek zvyknutý, že ako si to napríklad s týmto vysporiadala, že pošleš viacej e-mailov za nejaké obdobie časové? No, priznám sa, že kedysi veľmi ťažko. Že som mala pocit, že tých ľudí idem opravovať zase toľko mailov. Ale potom sa to tak nejak zlomilo, lebo ja som niečo podobné, ako si spomínala, používala teda aj v minulosti. Online som od roku 2016, čiže každý rok niekoľkokrát do roka som vlastne zopakovala nejaký takýto štýl lenivej kampane. A stále mi to bolo také, že je toľko mailov tým ľuďom posielam.
A ono to aj bolo v tej databáze vidieť, že niektorí sa teda samozrejme aj podhlasujú, s tým musíme rátať. No, tak nie je to pre toho človeka. Ale potom sa to zlomilo štýlom, že mi ľudia aj niekedy poďakovali, že oni sa chceli prihlásiť a že super, že som ten mail poslala, lebo niekedy už som to urobila tak, že ten posledný deň už som ani neposlala mail a ráno na druhý deň mi ľudia písali, že nestihli, zabudli a neviem čo. A potom si vrala, no dobre, keby večer ten mail pošlem, tak zase sa im to pripomenie, tak už by boli stihli. Tak som si vravala, že dobre, brať to tak, že má to zmysel, že takí ľudia, ktorí to odkladajú, tak ozaj na tú poslednú chvíľu, tak tie maily sú, aj ja to niekedy vnímam aj na sebe, určite každý to pozná, že niečo chceme, ale sú zrovna v tom čase iné priority a keď mi, že veď mám ešte čas, tak to odložím a von zabudnem. A keď mi to ten človek pripomenie aj o 5 minút 12, že áno, veď to som chcela, tak som mu aj vďačná za to. Takže asi sa nad tým netreba moc pozastavovať. Možno o tom rozprávam dlhšie, ako by si to zaslúžilo a viac som nad tým rozmýšľala v minulosti, ako by si to zaslúžilo. Takže myslím, že to netreba riešiť nejako. Hej. A my sme kedysi asi 3-4 roky dozadu sme robili analýzu toho, že ako sa ľudia odhlasujú z mailov a zistili sme zaujímavú vec, že výrazne viacej ľudí sa nám odhlasuje z e-mailov, kde posielame ľuďom videá a články zdarma, ako keď im posielame predajné e-maily. Musím povedať, že to bol pre mňa akože veľký šok. Som si myslel, že ľudia sa odhlasujú vtedy, keď posielam nejaké predajné e-maily, ale realita je, že oni sa viacej odhlasovali pri vzdelávaní zdarma. Takže to je taký úplne iný pohľad a pohľad na veci. A ešte mi napadla možno jedna vec, ktorá s týmto súvisí, že ja som v minulosti veľmi veľa testoval toho, že koľko je tá ideálna frekvencia tých e-mailov a zistil som, išli sme od takého extrému, že sme poslali iba 1 e-mail, 2 e-maily, 3 e-maily týždenne, 4 e-maily týždenne, až to prišlo tomu, že sme poslali 7 e-mailov týždenne. Hľadali sme, ktorá je tá najlepšia frekvencia, ktorá funguje. Najlepšia frekvencia vzhľadom na zárobok je 4 e-maily týždenne. Tak to vyšlo akože u nás. Nehovorím, že to je pravidlo teraz, ktoré platí na všetkých, ale na nás išlo, že 4 e-maily, keď posielame týždenne, tak je to najlepšie z hľadiska zárobku a najlepšie z hľadiska toho, že stále sa neodhlasuje ešte veľa ľudí. Keď sme to už dávali 7-krát týždenne, tak už bolo strašne veľa odhlásení a podobne. A ja som dospel záveru, že ono to musí byť tak, aby to najlepšie fungovalo, že aby to bolo, že trošku to otravuje, ale nie natoľko, aby sa ľudia boli ochotní odhlásiť. Tam niekde treba nájsť tú správnu mieru. Áno. Tiež som dostala niekedy nejaký mail, že už teda tých mailov je veľa a že teda na čo toľko a že už je to aj otravné. Tak som tak odpovedala na to, že samozrejme rozumiem, že teda môže toho byť viac, ako bežne sú odo mňa zvyknutí a pochopiteľne, že keď ich to budú otravovať, tak sa odhlásia, ale zase neposielam tie maily až tak často tieto práve predajné, že dostávajú veľa obsahu zdarma. Tak potom tí ľudia mi často aj odpísali, že áno, z tohto pohľadu fajn, no tak nejako teda to zvládnu. A potom sa z nich aj stali klienti časom. Takže ono je to naozaj veľmi individuálne, na každého to vplýva nejako inak. Kde Zuzka vníma, že si v minulosti robila chybu pri lenivých kampaniach? Asi v tom, že som ten obsah tých mailov, alebo aj tie príspevky na Facebooku. Tam som dosť podceňovala, čo sa týkalo napríklad Facebookovej nejakej takejto cesty, že kampaň na Facebooku. Ani som to nejako nebrala štýlom, že to bolo také, že dať nejaký príspevok, aby bolo. A podobne aj v tých mailoch, že teda napíšem ten mail, niečo im tam dám, nejaké info a z každého rožka troška. A toto bola práve tá chyba, ako sme vlastne predtým už spomenula, že tie maily aj tie príspevky boli také, že som sa tam snažila dať všetko. A myslím si, že to tých ľudí zahlcovalo a sa v tom strácali, že keď niekto ten nástroj, alebo teda ten videokurs si pozrel, povedzme, predajnú stránku, tak možno dostal tú informáciu krajšiu a lepšiu ako z toho mailu. A keď niekto aj to poznal, že o čo sa jedná a vedel, že mu to pomôže,
tak ani nepotreboval ten mail. Takže hneď po prvom maili títo ľudia zvykli teda vstúpiť do toho kurzu, alebo tie ostatné maily ani nečítali a potom už až pri tom poslednom sa zbadali, že aha, že čas sa kráti. Ale myslím, že tí ľudia, ktorí nemali nejakú predstavu o tom, tak nevedeli, že čo im to môže priniesť. Čiže som im tam dávala málo takých informácií pre nich, že my robíme, myslím, že to robia asi veľa podnikateľov, online podnikateľov, keď predávajú nejaké produkty, ale možno aj takí tí offlineoví, že my ten náš produkt poznáme. My vieme, čo obsahuje, my mu veríme a teraz ideme ho ponúknuť niekomu a myslím si, že ten človek okamžite vidí, aké to je úžasné, ako mu to môže pomôcť, len žiaľ nie. Takže ale robila som tú chybu, že som im jednoducho neukázala práve ten najväčší prínos pre nich, čo im ten kurz môže doniesť. Alebo keď už som sa to snažila, tak som to už až nejako niekedy preháňala tým, že som im tam dala zase kvantum informácií, že sa v tom vedeli stratiť. Takže ja som práve, keď som aj vstúpila do tvojho mentoringu, tak som si ťahala tie staré maily, ktoré som posielala predtým a niekedy som na to pozerala, že keď už som mala informácie od teba, nie, a odporúčania, teda, že ako to robiť správne, tak som na to pozerala, že fakt, toto som napísala a poslala do sveta. že bolo tam toho tak strašne veľa, že sama som už videla, že presne ako som išla tým mailom, toto bolo zlé. Takže som tých ľudí nejako prehlcovala, alebo teda nedostali tam nejakú informáciu, ktorá by ich mohla zaujať. Čiže buď jeden alebo druhý extrém. Ako nevravím, zase občas sa aj podarilo, nehovorím, že všetky maily boli zlé, ale väčšinou teda celá tá kampaň, keď sa vyskladala v tých mailoch, tak to tým ľuďom nedalo to, čo to malo dať. Hej. No, ono veľmi, keď človek má šablónu toho, že ako má ten e-mail vyzerať a pozná tú stratégiu toho, ako posielať e-maily alebo ako tvoriť tie statusy na Facebook, tak potom dokáže vidieť ten veľký rozdiel. V tom. Presne. Tie šablóny sú obrovská pomoc. Aj ako si povedala, tá stratégia za tým, ktorú ty vysvetľuješ, tak tam človeku dopadne kopec vecí, že aha, tak toto. Tak je to. Ako prebieha tvoja typická lenivá kampaň? Lebo ty tých lenivých kampaní robíš akože viac, aby som povedal, ty si expertka na lenivé kampane, že robíš ich naozaj dosť. Už pomenej webinárovú a teda trojdňovku si ešte nerobila. Tak ako prebieha taká typická lenivá kampaň, že keby si teraz mala urobiť lenivú kampaň, tak ako by vyzerala? Aj plánujem teraz v apríli jednu urobiť. A taký ten postup, ktorý zvyknem voliť, ako vždy som ho volila, ten postup, ale teraz už viem, že ho budem robiť lepšie, lebo už mám tie informácie od teba, aj tú stratégiu na pozadí. Ako si povedal, už mám takú viacej ohmatanú, viacej vyskúšanú a viac tomu rozumiem. Takže v podstate základ, alebo taký prvý krok je to plánovanie, že termín samozrejme, kedy začne, kedy skončí, jasné. A potom, že ktorý deň pošlem nejaký mail, na čo ten mail bude zameraný v ten daný deň. A priznám sa, že niekedy viem už dopredu, čo v tých mailoch bude. Aj si ich jednoducho pripravím, alebo aj príspevky na Facebooku to väčšinou odzrkadľujú. Samozrejme, tých príspevkov býva niekedy viac, ale teraz poviem skôr na tú mailovú kampaň. A niekedy teda viem dopredu, že čo v tých mailoch bude, aj si ich všetky pripravím. Aj načasujem, že asi v ktorom čase, to tiež zvyknem pozerať potom, ako ľudia v akom čase otvárajú maily a tak. Takže aj toto niekedy zohľadňujem. A dakedy neviem, čo v tých mailoch bude. Že obsahovo. Že viem, že aký cieľ ten mail má mať, že napríklad, či chcem v tom maili nejako vzdelávať, alebo chcem sa zamerať na nejakú námietku konkrétnu, alebo chcem tam dať obsah kurzu. Čiže v podstate mám len taký ten nejaký bod, o čom ten mail má byť a potom ich tvorím zo dňa na deň. Že pošlem prvý mail, a na to prídu reakcie. Závisí od toho aj, čo predávam, lebo niekedy tých reakcií je viac, niekedy je menej, že ľudia majú otázky, niekedy nemajú. Takže už dopredu aj viem, či tie otázky budú alebo nie. Ono je to tak nejako. Ono sa to pri tých produktoch sa to tak zvykne opakovať štandardne. No a keď viem, že budú otázky, tak tie ďalšie maily neplánujem.
ako ich obsah, netvorím. Mhm. A čakám teda, čo bude po tom prvom maili. A vyberiem si z tých otázok, ktoré sa opakujú niečo a na to reagujem v ďalšom maili. Čiže v podstate ako keby ten ďalší mail v rámci lenivej kampane je reakcia na ten prvý. Čiže nie je to ani tí ľudia to neberú, že to stratégia, že im prichádza ďalší mail, ktorý bol dopredu naplánovaný, ale je to reakcia na niečo, čo už dostali ako informáciu a možno tam dostanú informáciu alebo niečo nové sa dozvedia, čo možno im napadnú v tom prvom maili. Takže je to niekedy aj takáto stratégia a na to príde tých reakcií viac, lebo ľudia vidia, aha, niekto sa pýtal niečo, tak sa spýtam aj ja. A to potom využívam na Facebooku do postov, že prišla mi takáto a takáto otázka, takže potom aj tá tvorba tých príspevkov na Facebooku je o to ľahšie, lebo nemusím ja vymýšľať, ale čakám, na čo sa ľudia pýtajú. A tým pádom to využijem potom a oveľa ľahšie sa mi tvorí ten obsah takto reakčne. Samozrejme, je to trošku náročnejšie, nie je to už úplne lenivá kampaň, lenivá, kde len napíšeme na základe nejakej šablóny maily, ale jednoducho musím v podstate zo dna na deň reagovať a vytvárať priamo reakciu na tie predchádzajúce maily. Super. Ale stále je to lenivé, lebo nevyžaduje si to pol dňa práce. Nezaberá to nejako veľa extrémne času. Ako dlho trvá tvoja kampaň? Takáto lenivá. Ako kedy? Niekedy 3 dní, niekedy 5 dní, niekedy 4. Asi aj podľa toho, ako sa mi chce a podľa toho, čo v tej kampanii ponúkam. Aj podľa toho. Napríklad mala som jednu takú extrémne lenivú kampaň, to si pamätám, to bolo v auguste minulého roku. Som mala meniny. A ja som vždy na meniny... asi v roku 2017 to bolo, alebo keď som vytvorila jeden videokurs, akože meninový darček to bol, to som si dala taký deadline, že vtedy ho musím vypustiť. A odtedy každý rok ho dávam, robím kampaň, znížená cena, tak. A minulý rok tak sa mi nechcelo. Tak si vravím, že august, a ono to vždy donieslo to pár stovák len, ale bolo to pár mailov a vravím som, dobre, však každá stovka poteší. A tak som si vravila, že dobre, tak ju spravím. A minulý august bol taký náročnejší, som aj zaučala asistentku a do toho, že poznáte to všetci, výlety a vonku je pekne a človek sa nechce pri tom počítači sedieť. Tak som si povedala, že dobre, napíšem 3 maily, 3 dám, nejaké posty na Facebooku a urobila som to, že toto je ináč úžasné na tom, že vy keď si nejaké tie maily vytvoríte, vy ich o rok môžete alebo o nejakých pár mesiacov použiť znova, čiže ich zrecyklujeme. Tak som si povedala, že dobre, zoberiem maily, ktoré som používala predchádzajúce roky. Za každým som ich samozrejme trošičku menila, lebo človek sa vyvíja, takže niektoré vety už mi tam tak nesedeli, niečo som doplnila, vyhodila tak. A teraz som išla podľa tvojich štruktúr. Tiež som sa samozrejme chytila za hlavu, že čo som tam písala ten rok predtým, ešte pred mentoringom. No a upravila som teda tie 3 maily, to bola robota, neviem, možno 2-3 hodiny aj s naplánovaním odoslania automatického. A donieslo to, myslím, že niečo okolo 2000. Super. A predtým to bolo každý rok len nejakých pár stovák. A teraz si vravím, že tak to sa oplatilo byť taká. A pritom ozaj stačilo len použiť maily, ktoré už som mala predtým. Urobila som kópiu, upravila som ich podľa tvojich šablón a odporúčaní a bol to úplne výsledok úplne niekde inde. Hej. A čo je teraz na tom to dobré, že o rok, vlastne keď to budeš teda už za pár mesiacov, keď to budeš používať, tak keď už tie e-maily máš napísané dobre podľa stratégie, tak ich stačilo naozaj nakopírovať a poslať na novo a je to vybavené. Áno. Že my častokrát robíme, že posielame po roku tie isté e-maily. Lebo vtedy raz fungovali, tak prečo by nefungovali znova? A ľudia si už nepamätajú, že tento e-mail bol posielaný pred rokom. A veľmi to šetrí čas a potom lenivá kampaň je naozaj lenivá. Lebo tam nemusíte toľko robiť. Presne. A je to veľmi jednoducho použiteľné, keď človek nemá čas, že buď má nejaké, ja neviem, aktivity mimo onlineového sveta, ako napríklad ja, že mám nejakú šnúru školení a teraz som ráda, že večer teda už nemusím nič, ale samozrejme, čo si povedala, volá, čo by sa hodilo, volá, čo by som mohla vymyslieť aj do toho online, alebo keď je niečo náročnejšie, že
ja neviem, súkromí, že fakt, že nie je čas tomu biznisu nejako veľmi ho venovať, ale je fajn, alebo teda je žiaduce, aby niečo na tom účte pristálo, lebo jednoducho, keď sa nerobí, to nezarába, veď to poznáme všetci podnikatelia, ale ten online svet je fakt super v tom, aj tieto kampane, že dokážu priniesť obrovské príjmy a na nich treba robiť správne. A to je to, čo si sa ma ty na začiatku aj pýtal, že som predtým robila nejaké kampane a teraz, tak je rozdiel robiť kampane a robiť kampane. Takže ja vidím to v podstate, ako som to robila v minulosti a ako to funguje teraz. A je to pre mňa taký malý zázrak, že ozaj, že sú to niekedy len drobnosti, stačí zmeniť. Ja to vidím, tá moja skúsenosť, ktorú mám s ľuďmi, ktorí robím v mentoringu, že mnohí si myslia, že vedia robiť kampane, ale realita to je, že z tej mojej skúsenosti, ktorú mám, tak zistím, že často si to len myslia, ale často nevedia. Že tam sú niektoré tie maličké veci, ktoré dokážu urobiť obrovský rozdiel v tom výsledku. Áno. A ešte možno jedna vec, ktorá mi napadla, že ak si hovorila, že ohľadne tých lenivých kampaní, ja som začal cestovať zhruba okolo roku 2016. A to je, že išiel som na mesiac na Filipíny, išiel som na mesiac do Thajska, išiel som na mesiac na Bali. A častokrát som išiel, alebo do Nepálu a podobne. Častokrát som išiel na miesto, kde bol problém s internetom, tak vtedy som presne robil to, že som si sadol a naplánoval som e-maily na celý mesiac dopredu. A tým, že predávame digitálny produkt, častokrát nejaký kurz alebo niečo takéto, tak ono to dokážalo celé úplne absolútne zbehnúť samé, že vyslovene bol z toho, akože dá sa povedať, že pasívny príjem a nejaký. A často som bol prekvapený potom, že keď som sa vrátil, že aký ten príjem z toho prišiel. Takže na toto fungovala skvelá práve lenivá kampaň, ktorá nevyžaduje tak veľa práce, dá sa dopredu naplánovať. Neskôr najprv som to robil len s e-mailami a až keď som si uvedomil, že prečo by som to nemohol robiť proste na Facebooku, začal plánovať aj v rámci kampane Facebookové statusy. A to bola zase tá ďalšia noha tej kampane, že nie len e-maily, ale aj proste Facebookové statusy a príspevky, ktoré sme naplánovali zasa na 3 týždne alebo na mesiac dopredu. A k tomu som potom niekoho ešte požiadal o to, aby mi spravoval reklamu a zapol reklamu. A ja som vedel, že mám proste mesiac voľna. Takže v tomto sú tie lenivé kampane veľmi, veľmi dobré. Áno, keď sa naplánujú, dobre spravia, presne. Hej. To si mi pripomenulo teraz aj ten minulý august, keď som mala tú meninu, tak my sme išli zrovna na chatu a ja viem, že ešte ráno pred odchodom som odklikávala posledné nastavenia a večer sedíme pri ohni a tak a kamarát naraz, on sa tam v telefóne a pozeral na mňa, na telefón na mňa a tu si... A veď nemáš telefón ani nič? Teraz mi došiel mail. Nož tak. Hej. No a ešte to, jak hovoríš, že posledné e-maily pred odchodom si robila, tak mne to tak nikdy nevyšlo, keď som to poslal celý mesiac dopredu. Takže vždycky som to musel, že chcel som to stihnúť tesne predtým, než som odišiel, ale nakoniec som to aj tak musel na letisku vyťahnuť ten telefón a ešte tie 2 posledné e-maily a 2 posledné statusy niekde naplánovať, ale nikdy mi to tak nevyšlo, že by som to stihol pred, lebo bolo toho akože viacej, keď človek to na celý mesiac robí. No, čo možno považuješ za najdôležitejšie pri takejto lenivej kampani? Aby to proste dobre frčalo, že možno čo robíš, čo používaš, aby to dobre dopadlo? Asi to, že si premyslím každý ten mail, čo mám vzbudiť. Hej. Že ten cieľ toho mailu, aby to nebolo len také, že dobre, dnes nejaký pošlem, zajtra zase nejaký vymyslím, ale presne si vypíšem, že koľko tých mailov pôjde a v každom, o čom to bude. Ani nie už priamo ako vety alebo nejaký ten obsah, ale že čo chcem tým mailom dosiahnuť. A čo také môžeš chcieť tým mailom dosiahnuť? Že napríklad, ako ty používaš ten poviem, že vzbudiť túžbu, že jednoducho tým ľuďom vysvetlím, že k čomu im to môže pomôcť, aby aj oni videli, že aha, veď toto, a ja s týmto bojujem, s týmto sa trápim v praxi
a ten kurz mi to môže pomôcť vyriešiť, alebo teda nejaký ten produkt. Alebo si poviem, že dobre, v tomto chcem len vzdelávať. Ale nie je to len čisto vzdelávanie, je tam samozrejme aj ten predaj za tým, ale že niečo tých ľudí naučiť, aby videli, že aha, že toto asi sa hodí aj mne, ja to môžem použiť na toto a na toto, čiže nie je to len nejaký postup, že toto sa urobí tak a toto tak, ale aj nejaké praktické ukážky k tomu samozrejme. Čiže aby videli, aby sa aj niečo naučili, ale aby aj vďaka tomu si uvedomili, že aha, že síce toto môžem hneď použiť, ale ono je za tým asi toho ešte viac, čo sa môžem v tom kurze naučiť ešte. Alebo môžu byť potom maily, ktoré mám čisto len informatívne, že aký je obsah toho kurzu, koľko videí, koľko hodín, čo všetko to obnáša, aby teda vedeli, čo sa za tou cenou celou skrýva. Čiže kombinujem to, každý ten mail má nejaký takýto cel, lebo je toho viac a toto som tak vypichla trošku. Hej. Ja väčšinou tú stratégiu, ktorú používam pri lenivej kampani, rozdielujem na také tri časti. Tá prvá časť, ako si hovorila, začína presne tou túžbou, že najprv chceme vyvolať tú túžbu a tomu človeku povedať, takto ti to dokáže pomôcť. A druhá je väčšinou zameraná logiku, aby ten človek pochopil, že takto to funguje, toto všetko to obsahuje. Toto sú námietky, ktoré nejakým spôsobom v rámci tej logiky vyvraciame. A potom tá posledná časť je zameraná na to, aby tí ľudia išli do akcie, kde hovoríme pozor, už tu bude končiť tá akcia, treba sa jednoducho rozhodnúť. To je tak už pripomíname tomu, aby sa rozhodli. To sú tie tri časti a to je to vlastne, akým spôsobom skladáme jednak tie e-maily, ale jednak aj tie statusy, ktoré idú na sociálne siete. Presne, no. Áno, a vlastne to, čo som vravela, je viac menej to, čo si teraz ty zhrňu, ja si to tak trošku opísala, že všetky tieto 3 body v podstate, alebo nie všetky, ale niektoré roztiahnem do viacerých mailov, alebo do viacerých príspevkov, ale v podstate áno, vždy vyberiem jednu z tých nejakých cieľení na toho čitateľa, aby tam nebolo všetko. A to bola tá chyba, čo som robila v minulosti, že som sa do každého snažila dať nejakú túžbu, že ukázať, takto to funguje, toto z toho môžete mať, potom niečo povzdelávať, potom ísť do akcie, potom niečo z toho kurzu, niečo z obsahu, niečo, ako to prebieha a bolo toho maily veľa. Čiže naozaj je ten cieľ, alebo teda ten úspech, ako si sa pýtal v tej otázke, je v tom, že nesnažiť sa tým ľuďom dať naraz všetko, ale presne si stanoviť ten cieľ každého mailu, že čo vlastne chcem, aby ten mail toho človeka dosiahol. A samozrejme nie je to len o tom, ale aby aj tie maily tú následnosť za sebou mali nejakú logickú, že teraz si nepoviem, že dobre, v prvom ich dám do akcie a v poslednom ich niečo povzdelám, to by bolo asi trošku od veci. Takže aby to malo aj celé hlavu a petu. Super. Máš nejaké tipy na zvýšenie celkového zárobku z kampane? Ja sa pýtam tak trošku zámerne, lebo viem, že ty dokážeš pekne zvyšovať tú priemernú objednávku. Áno, aj vďaka tebe a tvojim rádám, že nie je to len teda ten samotný produkt, ale používam bumpy, alebo tzv. Mini upsely, ktoré teda dokážu zvýšiť. Premýšľam teraz pri tej poslednej lenivej kampane, čo bola teraz, tak tie mini upsely spravili nejak do 1000 to bolo, nejakých 700-800 eur asi. To bolo akože celkom pekná suma, že človek by ani nepovedal, že nejaký taký mini produkt, ktorý si ľudia môžu do tej objednávky dohodiť. Neviem teda, či ľudia, ktorí nás sledujú, poznajú pojem mini upsell, alebo možno skôr poznajú pojem bump, už ako sa to nazýva, je to v podstate jedno. Ide o to, že si tej objednávke dohodíte niečo, čo je tam ešte v ponuke, že ten hlavný kurz a potom nejaké ďalšie produkty za nejakú zvýhodnenú cenu, ktorú si nemôžu nikde inde kúpiť. A takto zvyknem používať 2 alebo 3 produkty, ako kedy. A je to naozaj taký malý zázrak to bol pre mňa, keď som to začala používať. Takže asi pravím, no dobre, že teda nastavím to tam, keď to aj ten Martin odporúča, že asi to má niečo do seba. A hneď po prvom mesiaci, keď som pozerala tie štatistiky, povedala, fíha, že fajn. A je to v podstate pre mňa taká vec, ktorá mi dokáže pokryť napríklad reklamu.
Čiže keď sa človek na to potom takto pozrie, že je s tým síce nejaká práca, ale keď sa to nastaví raz, tak oni tie mini upsely sa dajú potom kopírovať aj do ďalších kampaní. Že jednoducho prvýkrát som povymýšľala tie texty všetky a teraz už keď tvorím nejaký nový formulár predajný, tak už ich tam väčšinou len prekopírujem, prenášam ich tam a tým pádom už je to hotové. Takže zase už keď je to raz spravené, tak to je len recyklácia. A keď sa na to pozerám z toho pohľadu, že v podstate dokáže to, neviem, že vždy, ale vo väčšine prípadov mi to pokrylo náklady napríklad na reklamu na Facebooku, čo je super. Super. No a za rok je to potom úžasné číslo, keď si to človek zráta, že najprv to možno nemusí vyzerať až tak veľa, ale keď sa na to pozrieš z hľadiska jedného roka, tak ten príjem, ktorý dokáže vygenerovať, je naozaj že obrovský. Zuzka, ty hodne rozprávaš o e-mailoch. Ja viem o tebe, že ty si silná v e-mailoch, že máš pomerne veľkú e-mailovú databázu, ale zároveň vieme, že rok a pol dozadu tak nebolo. Čo si spravila, že si vybudovala tak veľkú e-mailovú databázu? Ja viem, že teraz je to už cez 20 000, myslím, tak? 20 000 e-mailov. Takže čo si také spravila, že sa ti podarilo vybudovať takúto databázu? Je to už teda značne veľká databáza a ani sa mi nesnívalo, že teda môže byť taká. No, čo som začala robiť? Alebo lepšie povedať, čo som prestala. Prestala robiť Facebookovú reklamu. Aha, tak to je zaujímavé. Áno, prestala som ju robiť ja, ale som dala človeku, ktorý to vie. Takže jednoducho túto činnosť som delegovala. A je to opäť o tom, že robiť niečo a robiť niečo. Ja som si myslela, že urobím dobre, lebo tak naštudovala som si niečo, vedela som, ako to nastaviť, aké sú také tie zákulisné veci za tým Facebookom a na čo si dať pozor a ako tú Facebookovú reklamu prispôsobovať nejako v tých nastaveniach na regióne, blablabla. Proste všetko som mala naštudované. Myslela som si, že však mi to ide. No. A potom som si povedala, že ma to nebaví. Že asi by to bolo dobre niekomu dať. Tak som oslovila jedného človeka, ktorý teda sa zameriava priamo na toto a on ako to robí, tak Facebooková reklama je nakoniec to, čo mi tú databázu krásne dokázalo extrémne. Hneď po prvom týždni ja som to pozerala ako Alenka v ríši divov na tie čísla, ktoré do tej databázy, alebo na tie maily, ktoré do tej databázy prichádzali, ako to tam naskakovalo. Takže zase je to len, ako som povedala, že robiť niečo a robiť niečo. Možno tá Facebooková reklama mnohým dáva ten pocit, že áno, že to je niečo náročnejšie, do čoho sa niektorí nepúšťajú. A tie webinárové alebo tie lenivé kampane alebo tú trojdňovku si niekto povie, ale to si naštudujem a spravím, to nemôže byť až také ťažké, ale tiež je za tým kopec vecí, ktoré keď človek neovláda, tak síce nejaké výsledky dosiahne, ale ako náhle, ja to vravím taký ten že v tom mojom online s tými kampaňami je to také, že pred Martinom a po Martinovi. Lebo predtým som ich robila tiež aj webináre, aj lenivky, ale tie výsledky ani zďaleka také neboli. Čiže aj tá Facebooková reklama je taká, keď som ju robila sama a keď ju teraz delegujem, tak je to úplne niečo iné. Takže všetko sa dá robiť tak alebo onak. No otázka je, aké sú tie výsledky. A je dobre mať za sebou niekoho, kto to vie a kto poradí, kto pomôže. Facebookovú reklamu nepotrebujem vedieť, to som rada, že robí niekto iný. A tie výsledky tam sú, ale kampane, tie sú na mne, tie chcem robiť sama, lebo to neoddelegujeme, tam je to naše know-how a jednoducho to sa nedá niekomu posunúť, takže tým pádom je dobre tomu rozumieť a som rada, že teda som aj do tvojho mentoringu vstúpila, lebo tam tie výsledky sú úplne niekde inde. Super. Zuzka, ja čoskoro otvorím vstup práve do môjho mentoringu. A možno na teba otázka, že prečo si sa pred rokom rozhodla pre vstup práve ku mne do mentoringu? No práve aj, že som tie kampane robila, alebo celkovo aj môj online biznis bol len taký bokový, by som povedala, taký bokom, že viac som sa venovala offlineu a viac som chodila do firiem, viac som školila a ten online bol len taký privýrobok a vedela som, že dokážem z toho dostať ešte viac, ale som sa v tom nejako tápala, lebo ono tých informácií na internete je veľmi veľa. Človek si vie naštudovať, aj som skúšala, kopec vecí som robila,
ale stále som mala ten pocit, že to nie je ono, že by to chcela asi niekoho, kto trošku mi to tak učeše a dá mi všetky tie informácie do nejakého uceleného celku. A to vlastne sa aj stalo, lebo to už v podstate po prvom mesiaci, ako sme začali, alebo ako som vstúpila do tvojho mentoringu, tie výsledky boli okamžite v podstate viditeľné, že nie je to niečo, že by som musela čakať niekoľko mesiacov alebo rokov, kým sa to odzrkadlí v praxi, ale tam to bolo v podstate okamžite. Takže ja som rada, že som sa tak rozhodla. No a ďalší dôvod bol, že som to chcela urýchliť. Lebo vedela som, že keby teda študujem to, čo som študovala dovtedy aj sama, že možno by som tie výsledky aj dosiahla, ale možno by to trvalo ďalších 5-6 rokov a to sa mi nejako nechcelo. Takže som vedela, že s mentorom to pôjde oveľa rýchlejšie, takže ušetrenie času je tiež jeden z dôvodov, pre ktorý som sa rozhodovala, že teda do nejakého mentoringu vstúpiť. A takže toto sú asi také dva hlavné dôvody. Že som sa tak nejako strácala v tom svojom biznise a druhá vec je, že som chcela rýchlejšie tie výsledky dosahovať. Tam si hovorila, že výsledky si už mala po prvom mesiaci. Ja len k tomu dodám, že niekedy, keď je človek už rozbehnutý, tak tie výsledky môžu prísť za mesiac, ale keď niekto len začína, tak niekedy na tie výsledky musí trošička čakať. Tým tie veci v tom biznise úplne tak nejako nastavíme, aby to... Musíme zase najprv to semiačko, trošku sa o neho starať, až potom to začne chvíľku rodiť. Takže u niektorých ľudí, ktorí sú ako ty, že už sú v tom biznise dlhšie, tak tie výsledky dokážu prísť veľmi rýchlo, a ľudí, ktorí začínajú, tak musíme tú rastlinku nechať trošku vyrásť a tam to chvíľku trvá. Určite, ale zase je dobré mať niekoho pri sebe od začiatku, lebo aj keď som vstúpila do online biznisu, tak tiež som bola v jednom programe, kde sa to všetko učilo a mala som tam niekoho, kto ma proste viedol a som za to vďačná, lebo myslím si, že bez toho by som buď ten online úplne akože zavrhla, že to je veľa času, energie, ale ako náhle má človek pri sebe niekoho, kto mu pomôže sa dostať či už od toho začiatku niekam, alebo už niekde je a posunúť na vyšší level, že stále ten mentor má čo priniesť, pretože môžem povedať za seba a určite aj za mnohých, ktorí nás sledujú, že sme odborníci v tom našom obore. Že vyznáme sa v tom, čo robíme, v tých našich biznisoch, ale málo kto je naučený podnikateľ. Že málo kto z nás tie stratégie pozná. Možno nejaké boli na škole podľa toho, čo kto študoval, ale dobre, na tej škole to bolo, že máme to rýchlo za sebou a dajte mi s tým pokoj, rýchlo skúška za nami a ideme ďalej. Ale v tej praxi už potom, keď už naozaj je to tá podnikateľská prax, tak buď to mnohí ľudia nemajú radi, alebo keď sa to máme sami učiť, tak to zaberá veľa času, energie a trieštiť tú myseľ na mnohé smery, či už na ten svoj vlastne priamy zámer, alebo na tento podnikateľský. Tak pre mňa to začalo byť také extrémne náročné a som si povedala, že toto musím nejako zjednodušiť, že jednoducho nemôžem sa v tom sama vtápať. Takže ísť do nejakého mentoringu je úplne, myslím, že veľmi dobrá voľba pre každého podnikateľa, ktorý sa chce nejakam posunúť. Hej. Ja si to spomínam na svoje začiatky. Ja som v 2011 si založil svoj prvý blog. Začal som sa venovať nejakému tomu online. Až v 2013 som si povedal, že dám výpoveď práce. Začal som sa vyslovene živiť tým online. Ale musím povedať, že ma to hodne na začiatku prefackalo. Tým, že tu nebol nikto, kto by to nejako učil, od koho by som sa ja mohol teraz naučiť nejakú stratégiu, ako proste predávať, a musel som to ja pracne si pozerať v nejakých blogových článkoch, dá sa povedať, vtedy, v tom čase ešte, a nejako skúšať pokus omyl, až sa niekde vytrápiť, kým som prišiel k tomu, ako tie veci fungujú, a to je proste akože veľmi veľká strata času. Veď toto. Ja to stále vravím aj mojim klientom, že v podstate Excel je pomocník a oni majú tú svoju hlavnú náplň pracovnú niekde úplne inde. Čiže aj pre nás, ktorí chceme nejaké svoje produkty alebo služby ponúkať online, tak celý ten systém online je náš pomocník, ale gro tvorí práve to naše nejaké expertné zameranie. Takže je dobré si nechať poradiť, nechať si pomôcť a je to potom oveľa jednoduchšie, určite.
Super. A na záver mám pre teba dve otázky, ktoré dávam každému. A tá prvá je, že čo by si možno odkázala ľuďom, ktorí rozmýšľajú, či začať používať kampane vo svojom podnikaní, alebo nie. Určite odporúčam ísť do kampaní. Určite áno, pretože ako som na začiatku spomínala, dokáže to priniesť krásny zisk, krásny príjem. A plánovať to, nie ísť do toho len tak bezhlavo, pretože ako sme sa tu aj teraz o tom bavili, v podstate je za tým nejaká stratégia a bude sa zase len opakovať, ale ono sa to dá robiť a dá robiť. Takže ten pokus omyl niekedy je síce fajn, že človek sa nejakým spôsobom sa to naučí, vyskúša, zistí, čo funguje, čo nefunguje, ale zbytočne to môže trvať dlho. Takže ono zase je dobré ísť nejakou už overenou cestou. Super. A úplne posledná otázka. Akú biznisovú radu by si dala svojmu o 5 rokov mladšiemu ja? Moje o 5 rokov mladšie ja? Rátam 5 rokov, kde som bola 5 rokmi. Vtedy som viac fungovala offline, že ten online bol naozaj len taký bokom. A čo by som dala môjmu o 5 rokov mladšiemu ja za radu? Že zameraj sa viac na to onlineové, pretože to prináša oveľa väčšiu slobodu. A neskúšať všetko sama, pretože my si myslíme, a stále si to myslím, že veľa vecí najlepšie urobíme sami. Takže asi tá jedna z tých najdôležitejších rád by bola delegovať niekomu veci a poprosiť niekoho o pomoc. Ako je napríklad mentor, že začať tie biznisové veci riešiť s niekým, kto už to proste celé prešiel a učí to a vie ako na to. A vie to aj prispôsobiť tomu konkrétnemu biznisu, že nie je to len ako mnohí mentori sú, že nejaké stratégie sú a tie teraz aplikujeme všetci rovnako, ale to je práve čo napríklad ja na tebe oceňujem, že jednoducho to prispôsobuješ každému tomu nášmu biznisu, kto sme u teba v mentoringu, že nie je to ako cez kopírák, ale prispôsobuješ to nám a tým našim či už produktom alebo celým tým biznisom, ako sú vystavané. Takže tomu môjmu mladšiemu tieto dve rady jednoducho, že delegovať a viac sa pohrúžiť do toho online s niečou pomocou. Super. Zuzka, tak toto bola úplne posledná otázka. Ja ti ďakujem krásne za rozhovor. Verím, že tu padlo veľa zaujímavých myšlienok. A čo by som možno ešte poprosil vás, ktorí to sledujete, tak napíšte nám do komentára, čo vás na tomto rozhovore najviac zaujalo, čo bolo vaše uvedomenie a my jedného z vás potom vyžrebujeme, ktorý od nás získa knižku. Takže ešte raz, Zuzka, ďakujem krásne. A ja. A ďakujem všetkým vám za pozornosť. Majte sa krásne. Ahojte. Dovidenia, majte sa.